Ty otrč brucho a ja... Urob to predáš. Ukáže ti kokot. Urob to predáš. Nechcem. Urob to predáš. Nie. Zase ti budem milovať. Nebude. Ty to točíš? Nie. Počkaj, mám to tu. Dám nejaký muzikový podklad. Počkaj, zmizni. Na kocky. Nepozerám sa. Stačí. Održí si. Koľko to bude? Dobre. Stačí. Nestačí. Stačí. Dobre, poďme. Ideme. Môžeš mu točiť jeho úžasnú prdel.